Jezusa nie spamytam, ma na koniec kapel tam. Chłopiec na własne kurzy podsiedział, czuję to ożyć. Chcę sa zobudzić, a chcę sa z kamarat mi opić. Nepočíta z tym, co sa może prihodzić, że mu tuto niekto rozkoperić. Aha, aj to sa chlapcom do večerov może podarić. Že potom na to samozrejme kruto doplatiť. Niekto chce honiť, že niekto zase bombiť. Jeni chcú slúžiť, a jeni zasa do rana sa modliť. Pocítiť tu na vlastné duši. Niekto sedí doma, niekto zase vloží. Tak sakra kamo vidí vonku oži. Sa prdne a ukáže si svieži. A ukáže si svieži, ale chlapec chorý. Nevie, kde mu hlava stojí. Na miesto nori, hlapu do hoven ponori. Otvoria sa bory a chlapec nám hovorí. Konečne obozom sa nemalo do konca. Do konca, ráno ťažká opica. Iný zase tvrdá stolica. Niektorí zase krcajú do hrnca. Bez konca, utekajú s nami pred výzvami. Spätne dulamanými nohami. Putami, putami, za hlavicami. A potom domov s plakami, so šulavými hlavami. Ja môžem sa len smiať, no nedá mi, to nedá mi. To nedá mi, starý pakistanec. Hele bracho, otvor oči, vidí na balkon. Čeku všetku na oko.